Chlapci, hneď sa schovám, jak na 100% budem neviditeľný, to vám hovorím teraz. To ste nevideli takú neviditeľnosť, čo teraz vyťahnem. Musíme nastaviť. A jak si lahnem na zem? Do piči. Drž R-ko. R-ko máš pauzy. Erko. A klikneš ľavým tačkom. Začneme niečím ľahším teda. Začiatok. Prečo tu mám klona? Čo ti jebe? Čo mám body type? Či chceš byť kockatý, Máš väčší, vybrať. menší. Neviem. Ten prvý si daj, to je najjednoduchšie. Ja sa to ako dokrútil, ty kokot. Ježiši, Aj, povrát. Kto je killer? ja s Filipom. A jak sa loknem? Nelokuješ sa. Drž medzerník. Viem už. Čím lokujem farbu, som zabudol do piči. Spacebarom. Či dívajte sa. Totálna, že neviditeľnosť. Proste stena. A sledujte to. Jebe, to som spravil. Či si zmenšujem tú fixku vyjebanú. Pravím. No dobre, prvá bude fail jak kokot. Ja som to dojebal. Kokot Radek, dobré, ty píčo, skurvená. Vy ste nedali infection? Ste dvaja hľadáte. No tak to nič. Se pohnu nechtěně, už mi to nesedí, chápeš? Bošo je piči. Piče. Dobre, Čo je to je dobré ako divaj sa. Není? Ty si jak Gregor Martina. Prečo? Gregor najebaný ma tam Prečo videl z 200 metrov. Ako kozerec môže byť. Môže byť? No. Až, kde si Míša? Ešte Ty tú ľavú kokot, stranu by Míša. si mal trošku stexturovať. Má by si viac z boku na to kúkať, Míšo. Nie, no. Gumácký Filip. Ja to iba ty si pískal, Tak že? dobre. Nice. Ale nemôžeš sa pýtať takéto otázky. Aj tak ti neverím, neviem na čo sa pýtam. To je strašne moc Potom textu. Bono pointa je byť čo najviac na oči, aby získal najviac bodov, chápeš, nie? Byť najviac neviditeľný. Snaží sa byť neviditeľný. To žije už len Míšo? A Bono. Bonorest.
sekúnd pískate. Aha. Rez na tú ľavú stranu si dá ešte textúry nejaké. Drž piču. Prečo má rest toľko bodov? Však neprezrádzam, ale Čo má rest toľko bodov? tá ľavá strana je moc nápadná. Když tě vidí, tak dostáváš za to body. Ja neviem, či tu je miestnosť ešte za touto. Keď alebo ťa nie. vidí, ale nevidia identifikovať, keď si proste schovaný. Však ale ja som že tiež žijem. A mám 38. Aha. Lebo nikto za tebou neprišiel, Vôbec. Bono. Prišiel Ja však mŕtvý. ich tu vidím. Už som mŕtvý, A kde no. pískal? A Filip. musia sa na teba pozerať. Jaj. Vieš, a jednotkou píska, že ich privoláš k sebe. Stlač A môžeš- jednotku. Nejde mi to. Lebo máš českú alebo slovenskú klávesnicu, ty gumáčik. No, ty ste 1220 bodov, chlapci, neviem, berem. Aha, okej. Ja som pískal. Hej, Pískaš Á! Automaticky asi, ne? Každých 30, no. Plus môžeš pískať, kedy chceš. Môžeš ešte raz? Nemôžem, Nemá- lebo nemám nemôžeme. Ale nemá body, takže... Dobre. No, to si jak si hľad, ty zakeračka. Druhý monitor klasika. Ježiš, ja som Priesne, zapla no. vždy z takýto. Ježiš. Sa naserem kamaráde, ak tu skočím na stenu a sa zamalujem IRL, že ma tu neuvidia. Dobre, ale ja som len skúšal, dobre, už budem vedieť, ako sa to tu Však ja všetkých som zabila, ja čo robil Filip? Už ani Bošo na risku. Filip si rozmýchal kratomáka a ten je rád, že dýcha. Ja je taký mladý ešte. Aha. A jak sa tak rozčapím úplne na zem? Do X-ka. Erkom, ty guma Erko. vygumovaná. Krabičky No, lízať nemáš. chodidla. Dobre. Ty vygumovaný. On už je na TikToku a hľadá tam Prosím. taktiky. Áno, na áno, Hantím. presne tak. sekunde. To Hanti? Já a Bošo. Aha, už si můžeš přepnout tady pohled na třetí osobu na Hunt. To ti jebe. Ti horšie, ty koko, že... Čaute. Nazar. Čau, Bošik. Ale... Čar. Dobre, môžem to jebať. Ti dám čiernu, čo do piči. To som dojebal úplne, chlapci. Bošo, tady na té mapě je token vždycky krabice z kokoceta, Rez je na obraze a Vaš se schová pod stůl. To som Dobre. dojebal. Ja to hrám prvýkrát. Nedá s tým, som si zrobil zložitú piču, lebo musím dve rozdielne robiť, vieš? Jak kokot. Takže jdeme zkontrolovat krabice, dobrý. Aha, to je rest. To sa nedalo stihnúť proste, lebo dve nohy som musel malovať rozdielne, chápeš? To jak piča, skurvená, vykurvená. Dobré si to měl, Mišo. Tak na prvňáčka dobré. Aby som ťa kúko masol, ty kokot. Všetci jebe token. Už mi to trhá trochu ta hra.
Nemáš kapnuté FPS-ka? A ja som mal. Mám. Minulú hru som mal najviac bodov. A keby Daďa za Saseik, no retardované Krisy spíčené, Aha, veci. chlap, ja vám dám aj permi, vy kurvy dve. Saseik, to čo si dovoluješ, ty kokot? Vajs, ty pičovinečka, skurvená. Vice má rád takéto pozičky. Však hľadej tým mršárno. Počúvaj, Martin zahralo do karády ako koko, že som nám skapal, chápeš to? Normálne jej zahralo do karád, že som nám skapal jak prasa. Toto si kedy pozrieme. Nikdy. Martina, dobré. Počo, kľudne strieľaj random do objektov. Gregor tak hľadá, no. Nebudete pískať vy kokotkovia? Ináč? To si takhle prozradil, ja som to nehovoril na Discorde, vieš? Ma nepočuli. A tak hľadaj. Vice včera mal Ja som tu excelentnú... spravil najlepšiu onú loďči, čo som to robil, ty kokot. V tom obraze. Oni furt pískajú ze všech strán, chápeš, ty gumené. Bono je proste chameleon jak kokot. Nemal som ten menejšek, ale ešte nie. Ja som šťukol ty kokot takto polohu. Ako táto mapa je tak priebaná, že ja som včera nenašiel nikoho tu. Filip, dobre. Kokot, ja som zistil, že mám druhú klasu. Ale tu už opakujete pozície, už viacerí ste boli na tých Tak istých. ako, keď vieš, že ono si to nedá pamätáš, keď nikto hľadal a... Čo ti A bere, zabudol, vy ste ale že- slabý do piči Radek. Čiže teda nikto není vidieť, Kde chápeš? toľko mu ide bodov, ty môj kokot? No, je niekde pred vami. Som absolútny goat, splínal som. A ja nevidím svojho hráča vlastne, nevidím, že? Vidíš. Keď dáš päť. Koľko? Skurvený kokot. Peťku, keď dáš, tak sa môžeš Ja ale preklikávať. anglicky, že? No, tak. Radek, A teraz vážne. to viem. Teraz viem zmeniť. Čo? Na anglicku. Nič No, nespravíš. však. Nevidej, ty Alt gumá, shift, nie? gumená. Alt shift meníš klávesnicu. Čo ti jebe, Radek, to tak nenájdeš. Tak ma Radek. odjebe. To nemyslíš vážne. Ježiš. Ježiš. Guma. Už nevízdej. No ešte tokena musíte nájsť aspoň. Si jebli? Ja nenájdu, ja som goat. Alšiva, ja som sa postavil, ty demon. Jasné, To si že to poradil. Míšo, ty si bol čo, ty kokot? Ja? Ja som Token už chcel to je byť po akože... druhé. Ja viem, som tu po druhé, ja neviem, sa Toto že si ma bolo to takzvané nevšimol. akože retard. No, to... Tokenov Keby sa- spot si pozrel na TikToku? Však to je token, takýto kokocík. Môj spot? Pozerám na TikToku určite, kamaráde. S-tier spots. Jedine, že by som ho tam dal ja.